Klávka. Takže otázka číslo 1. Asi si tam privej kolu. Dobre, toto preskočíme. Nie, necháme to okolo. Čiže to Markéta P sa pýta. Markéta P. Tomáš, vyjadri sa ku kauze Xugros. Ku kauze Xugros? Taká otázka, no dobre. Keď som to videl prvýkrát, strašne som sa smial. Áno. Proste, lebo tiež to bolo také viac menej nečakané. Áno. A proste keď som ešte... To bola taká momentka počas hodiny, To bola momentka počas hodiny. Pozadia. Momentka pozadia jednej z našich profesoriek nemenovaných. Nemôžem. To jednej konkrétne, nie? Áno, jednej. No, alebo ich bolo viacej, ja neviem. A vlastne tu Xugros bolo na to pozadie. Aha. A bolo tak vtipne opretá o tú lavicu, že ukázala mi fotku, tak to mi bolo také vtipné, že keď mi zadrela do toho ten koment, že Xugros, tak to bolo... To bol zabijek pre mňa, som sa tam... Nečítajme otázky radšej. Nečítam, mám to dole hlavou. Dobre. Xugros. No, ideme na ďalšiu divácku otázku, vážení diváci. Ďalšia divácka otázka? Diváčka Markéta P. Ona je nejaká akčná. Tomás, jedol by si niekedy červíka, prípadne hmyz? Jedol si už niekedy napríklad slimáky, žabie stehenka a podobne? Nejedol som. Ani jedno z toho? Ani jedno z toho. Ani slimáky, žabie stehenka? Ani slimáky, ani žabie stehenka. Ani červíky si nejedol? Ani červíky som nejedol. Ani hmyz? Ani hmyz. A chystáš sa niekedy jesť? Dobre, sushi dáme napríklad sushi, no. Sushi som jedol. Ano. Sushi je dobré, ale tiež iba niektoré druhy. Nemám rád také rozcapotené. Napríklad ktoré druhy? Vieš čo, ja som mal tie, ktoré sme sa mi učili, tie japonské. No ktoré konkrétne, povedz nám. No napríklad to Nekitoromaki, alebo California Roll, alebo tak. Ale to, čo som mal ja... Nekitoromaki, umaki, temaki. Maki, no. Super. Tých je dosť. A potom potom som mal ešte takú, že neviem, jak sa to volalo, ale bola vnútri vypražená kreveta. A tiež okolo bola rýža a bolo to tiež v tej riase a dávalo sa to do... Boli tam dve omáčky, jedna taká biela, tá bola taká kyselková a potom ešte wasabi. Prejdeme na ďalšiu. Nie, rozprávaj, tak nenápadne otváram túto flašku, aby som nenápadne ukázal na kameru sponzora našej relácie. Sponzora. Rozprávaj. Neviem, akože ja nevyhľadávam takéto jedlá. Ale tak akože kebyže musím zjesť, tak by som akože... Môžem dojť do pohára takéhoto nešpinavého? Tu je otázka, aha. Tomáška sa pýta Tomáša K. Áno. Tomáška, prečo je tvoje priezvisko a prvé písmeno priezviska totožné s mojím? Robí mi to v živote veľa problémov. Tak Tomáško, my tiež. Áno? Ale tak ja mám aspoň prezývku, Nekty. Takže to je asi všetko, čo by som k tomu povedal. Neviem, no to sa opýtajte mojej maminky. Alebo môjho tatinka skôr. Ale tak tam je to v podstate jedno. To sú ako všetky divácké otázky, čo tu máme. Ostatné sú buď nepublikovateľné, alebo... Tak skús jednu publikovateľnú z nepublikovateľných. Vyber si hoci a prečítaj si to, keď to tu už máme, no. Čo si diváci položili, aké otázky. O Bože! Ktorú konkrétne si sa dá... Pri ktorej otázke si sa dá tak... Číslo 011. Číslo 011, to neviem, ktorá je, ale neviem. Prečítaš si. 011, dobré. Pane Bože! To je fakt nepublikovateľné. Ja viem, no tak... Dobre. Markéta dala fakt zaujímavé otázky. Zuzana M. Áno, Zuzana M teda to sa pýtala. Aký je tvoj ľubosný život? Je na obzore nejaká dievčina? Môžeš náš odpovedať ty, keď chceš túto otázku kľudne. Hlavne tú druhú časť teda, už taká trochu neaktuálna možno, ale tak nevadí, vtedy ešte bola celkom aktuálna, keď tieto otázky vznikali. To asi nemusím hovoriť. Prečo nie? Diváci sú zvedaví. Nebudem publikovať. Otázka číslo 2. No. Aký je tvoj vzťah k deťom? To sa pýta Bekra, myslím niekto. Ale dobre, keby niečo, tak je to na mne. Dobre, tak popýtaj sa, aký je tvoj vzťah k deťom napríklad? Aký je môj vzťah k deťom? Môj vzťah k deťom je... Náhodou ja mám dosť dobrý vzťah k deťom. Áno. To je pekné. Len záleží samozrejme aj od povahy toho dieťaťa. Napríklad tu, čo máme doma, tak to je... To je ten istý prípad, čo... To je dobrý šibal. Predpokladám, áno. To je dobrý šibal, ale... Dá sa to s ňou vydržať. Otázka číslo 3. Čo si ako prvé všimneš na dievčati? Čo si všimnem ako prvé? Asi oči. Oči. Oči a ruky. Oči a ruky.
Aký je tvoj vzťah k pani profesorke E? Zechiašovej. Zechiašovej. Pani profesorke E. Zechiašovej, super. Tak, ja som mal pani profesorku E. Zechiašovú v 1. a 2. ročníku na základnej škole. Áno? Fakt? Ona potom prestúpila? Áno. Fíha. My sme sa strašne tešili, keď odišla. No a teraz ste ju zase dostali naspäť, teda ty konkrétne nie. Ja konkrétne nie, ale... Mal si veľmi k tomu blízko, našťastie. Hore niekto zariadil, že ťa radšej presunuli do lepšej skupiny. Číslo 7. Páčilo sa ti niekedy nejaké dievča z triedy? Ježiš, áno. Vidíme sa po reklame. Nebudem zlý. Vítajte späť po reklame, prichádza veľké odhalenie, áno. Veľké odhalenie. Nebude ani veľké odhalenie? Veľké odhalenie, ale akože musím sa priznať, akože, že sa mi to zavrelo. No, počkaj, odpovedám. Takže... Videl som už aj horšie, napríklad na Venčeku, nebudem menovať. Marketa P. No, samozrejme. Či mám z niečoho fóbiu, alebo sa niečoho bojím? To sa pýta Bekra, ale Bekro to nie, takže Nie. Zodpovedáme za neho otázky. To Ondrovi, ale pohode. Tak Ondrovi, no tak výnimočne. Či sa bojím niečoho? Neviem, takto to nejak... Akože nič také, čo by ma desilo, že buď pavky alebo hady, ale tak každý sa bojí niečoho, čo ja viem. Pozrám, čo tu máte také špeciálne? Nič? Akože ja nemám žiadnu fóbiu z ničoho, ale taký ten prirodzený strach mám. Ani s nožom napríklad? Nemáš... Akože keby ťa nepoznám a utekáš za mnou s nožikom, tak sa dosť logicky bojím. Aha, dobre. Ale akože takto mi s tým môžem mávať, pretože viem, že by si mi s tým možno niečo akorát tak porezal maximálne. Môžeme skúsiť, ja neviem. Ale nemám akože fóbiu z ničoho. Koho by si vybral, keby si musel? Ježiš, to je strašná otázka toto. Nicki Minaj so syfilisom, alebo Megan Fox kvapavkou. Kvapavkou. Dobre. No úprimne sa priznám, že teraz si neviem vybaviť, ako vyzerá Megan Fox. Samozrejme osobne ich nepoznám. Napríklad vybral by som si Nicki Minaj ako kamarátku, hej. A na pečenie bábovky? A na pečenie bábovky asi tiež Nicki Minaj, pretože má taký hnedý nádych, tak by vieš, čo som to mohol dobre porovnať, že jak to má vyzerať. Akože správna farba bábovky. Správna farba bábovky. A Megan Fox, neviem, ja ju nepoznám, takže možno, že ju poznám, ale nie podľa mena. Dobre, toto... Daniel Záchar sa pýta Ondreja Kasara. Ondro. Ježiš, to nečítaj túto otázku, to sa nemôže čítať, ale keď chceš, tak už odpovedz pre mňa za mňa. To Ondrej nech odpovie. Prečo máš malý pohlavný orgán a aký je dôsledok toho? Otáznik. Jaj, no dobré. Ondro, keď to budeš kúkať, napíš dokumentu, alebo rovno napíš Zacharovi, alebo ho rovno zabij. Myslíte si, že Majovia sa nemýlia a naozaj máme sa pripraviť 21.12. na koniec sveta? Teda hlavne opýtať sa Tomášaka, nech povie svoje teórie, ktoré si tedy písal, ak si pamätáš. Moje teórie? Áno. A to by sme tu boli nadlho. Dobre, to preskočíme. Ale akože ja to môžem. Nie, nemusíš, ďakujeme ti za názor. Alebo akože ja to môžem povedať, čo? No. Proste, akože neviem, či to je to teória, takisto ako veľký tresk bol teória. Áno. Dobre, tak. No, takže to bol tvoj názor na koniec sveta, výborne. Počkaj, veľa sme sa to dozvedeli, ďakujeme ti za názor. Počkaj, neskončil som. Čo si predstavujete pod fyzikálnym... Ja som ešte nespovedal ani strunovú teóriu. To nevedel, nikoho to nezaujíma, takže... Ako na čo nám to bude vedieť, keď už budeme všetci, ako sa hovorí, že mŕtvi? Možno nebudeme. Nie? Podľa mojich informácií sa má niečo udiať, ale nemá to byť koniec sveta. Blanka Machová, odíde zo sveta. Blanku moc neriešim, akože. Dobre. Keby ste chceli prísť, tak príďte na Slovensko, pretože Slovensko je 30 rokov pozadu, takže... Áno, vieme. Toto bude koniec sveta až o 30 rokov. No. Komu z našej triedy by ste najradšej zalepili ústa lepiacou páskou? Lepiacou páskou? Dominikovi. Myslel som si túto odpoveď, že tu padne. Áno, dobre. Asi Dominikovi. Ne, Dominikovi určite a... Ešte niekomu? Áno. Bednárovej. Ale nie žarte. Pozdravujme Simonka, áno, ahoj.
A som Dominika. K tomu sa viaže takisto otázka, ktorého spolužiaka z triedy by ste vymenili za 15 deka salámy? Dominika. No, môže chutiť náhodou dobre, no tak. A nemám rád salámu. Nie? Ale Dominika by som vymenil za hocičo. Ako sa vám páči pesnička od Patrície Jariabkovej? Poď ku mne miláčik, upečiem koláčik, spravím ho na plechu, nech máme potechu. Tak akože nechcem niekoho kopírovať, ale ja s nemenovanými osobami, No, Iná Harmicová a spol, áno. sme vytvorili trošku menšiu upravenú verziu. Áno, už si ju naspievali aj? Áno, zaspievali sme si už. Nezaspievali, nezaspievali. Nenaspievali, ale zaspievali Musíte sme naspievať, si. to ľudia chcú počuť samozrejme. Mám taký pocit, že nie je až tak publikovateľná. Aha, tu je ten problém, no. To je akože live produkcia, ktorá sa už nedá opakovať nikdy. Vieš čo, dá sa, ale nie na digitálny materiál. Takže analogový môže byť. Ani na analogový. Dobre, tak dáme vinilovú platňu, to bude dobré. OK. Takže to boli divácké otázky, ktoré ste sa pýtali vy diváci. Alebo Marketa P. Tá bola akčná. Alebo Marketa P Pozdravujem sa ju. teda pýtala hlavne, áno. Čo si predstavujete pod fyzikálnym pojmom kladne nabitá diera? Taká otázka na záver, áno. Kladne nabitá diera. No, povedz nám definíciu pojmu. Niečo publikovateľné poviem. Tak je to diera, ktorá teraz vznikne po tom, ako elektrón odíde preč, no. Áno. Dobre. Asi toľko sme chceli povedať. Vznikne kladne nabitá diera, do ktorej môže ísť zase ďalší elektrón, ktorý je tam priťahovaný, ale neviem, ako diera môže byť kladne nabitá. Ale tak vo fyzike asi môže všetko. Áno. Takže ďakujeme pekne, no a my teraz ideme degustovať konečne už našu bábovku pripečenú, ale za to veľmi dobrú. A není pripečená to Nie. seba. To iba maminka už trošku Dobre. stresuje. V poriadku. Mami, už môžem vybrať? Klávka. Takže úvod. Áno, áno, áno. Parapapapa. Dobre, môžeme ísť, no. Dobre. Ale čo mám povedať? Čakaj, nie som si premyslel. Ešte raz. Dobre. Vítam vás v mojej kulinárskej Nie, reštaurácii. Relácii. Chcete po anglicky? Jak to povieš po anglicky? Vítam vás v mojej kulinárskej... Toriti, nesmej sa. Vítam vás v mojej kulinárskej... Doriti, ja som idiot! Dobre. Klapka 7.